deň, dámy a páni, a je tu so mnou Janel, ahoj, ahoj, kamoš, takže ideme spolu si zahrať MC Rybára, takže čo navrhuješ, Janel, že budeme hrať? Dajme si skôr duel, reálne. Duel? Áno, to beriem, duel, máme duel. No dobre, si na duel? Áno. OK, kde si? Aha, tu si. Takže vyber. A čo ideme? Dáme portál. Ten. Portál za 3, 2, 1, teraz. Takže OK. Je tu Janel. Janel nevie. Pst, Janel nevie, že som lepší troška PvPčkar v nejakých veciach. Takže OK, takže ideme sem. Ja mám na Janela prichystanú pascu. Čo si taký vypol, kamo? Voice chat? Nič, len pre nič, neboj sa. Jak? OK, poď sem. Ne! To zletel. Ja som zletel posledný skok. Bro. Poď mi no. Ja som troška vypol vojšte na chvíľu. Poďme. Videl vážne? Áno, vážne. Is serious. Ty si umrel? Ne, bro. Yes. Ja som ťa videl, takto som presne aj spadol ja. Ja som ťa zabil, jak som. Zrobíš prečo? You are serious? Right now. No tak poď. Čau. Misklik. Ja viem, si dal proste zlý klik, no. Misklik. No, jasné. Prečo musíš pokladať tieto blbé bloky? Aby som ťa zastavil tak. No. Ach jaj. Mino. 8. Ne. Bro, proste no. Nebudem komentovať, čo sa mi práve teraz stalo. Síce nevie. Síce som na chvíľu vypol... Hej, síce Janel teraz nevie, že ja som hral Javu dlhšie ako on, takže viem lepšie hrať. OK, dobre. Bros, you are serious? Right now. Ja som prežil, ja som klačol blok, ale ja neviem, to bol nejaký bug, že on sa sklzol jak lat, takže ma sklzol dole. Ja neviem, čo sa to deje. You are serious? Ne. Ty si, ale však ja som sa ťa ani nedala spadneš, no akože, no tak toto je... Tak, By the way, ešte pri natáčaní sa nám stalo, že sme stretli Moona. SB Moon Tak okej, tak to, čo som na začiatku povedal, tak Janel je reálne lepší PvPčkar, ja fúha. Kamo, a to jak Java si... neviem koľko dní menej jak ty. Ja viem. Nemal som praviť, že mám 1,5 HP. Zabitých 7. Fúha, Janel. Ty ma udivuješ. Ja, lebo ja som sa ako fakt PvPčkar. No poď sem. Čau. Ja som proste... Okay. Ja neviem prečo, ale ja som... Hovoria česky říkaj, lebo mám aj českých fanúšikov Janel. A by the way, choďte na Janelov kanál, je to super kanál. Minecraftový a aj iných hier. A by the way... Bro, Janel, serious? Tak. Tak ja som si vylepšiu v tomto PvPčku ďalšieho videa s tebou. Ty. Ty. Vieš čo? Došli mi nervy a... Už si mŕtvý chlapec. Chlapec si mŕtvý za 2 sekundy. Kamo, idem zabíjať tento. Super mod. Special mod. Toto.
Tak toto povedám. Hej, bro. Potem. Tak poď sem, Janel. Môj drink! Go! Počkej, like, The Cave is reálne... A ty proste, ja neviem, ty kopíruješ The Caves. A keď máš skin The Caves? Nie, ja som spomínal toto, aký to Cave. Tebe sa páči The Caves? To je tvoj favorite? Čo beriem z toho príklad, čo? To mi také dobré, jak The Caves a Dream. Bro, ale ja som po tebe strieľal lukom. Ty Dream. No si sa aj trafil. Až mi sklik. No fúha. No tak to si akože nenechám. Že si jak Dream, no, figu. A som si hovoril, že keď som akože sám hral s Janelom, tak som si hovoril, že som jak Dream, lebo som ho porážal, ale on sa už naučil hrať troška Javu, takže... Ja už lepšie ako ty, kámo, povolím. Mino, že Janel ktorý hrá Javu 5 dní, hrá... No, kámo, 5 dní, no, figu, 5 dní. No, ty hráš viac jak 5 dní. Či má aj menej? Viacej. Ne. Tak toto si užijem, toto víťazstvo. Ty, ak ma porazíš, tak mne praskne hlava, lebo ja som profi PvPčkár, ja som kedysi porazil každého PvPčkara, ja reálne som bol lepší PvPčkár jak mu na čokoľvek. Ale proste v Bedrocku je to, ja som videl aj na YouTube, ja som videl na TikToku, Čo? Ja sa ty kámo komentuješ aj z ďalší tam čapíš do portálu. Aha. Okay, dobre, ne, líbni, ale jenom please. Dobre. Kde si, Mino? Tu som. Jaj. Ty si na lobičku, akože úplne základnom. Pomeň na úplne základ. Tak dáme lomeno lobby. Tak lomeno lobby daj. OK, dám lomeno lobby. Janel, si na lobičku? Janel. Sorry, iba som zišiel po byte. No dobre, Janel, tak si tu. Poďme Eggwars. Ja by som Eggwars. Eggwars. Okej, tak teraz trio a hra. Pôjdeme spolu v týme. Poďme, dajte nejakých zelených. Ne, tam už žlutý, tak poďme žlutý. Daj mám Čau. Jurassic Park, tá je dobrá. Jurassic? Dohrávam Jurassic Park je dobrá. No ja som nestiel ani zvoliť, ja som išiel na to kliknúť. Titanic. Titanic je dobrá. OK. Rýchlo obsaď generátor. Tak, dík. Toxic. Ja som toxic, neboj sa. Toxic. Takže troška sa ozvem sa vám, až keď troška naťažím. Tak OK, nazbieral som 20 ironov a aby Janel... Ty už si robil ďalší? To som sa nevšimol. Hej, áno, a je to lepšie, lebo teraz idem Kamo oranžovi už nemajú vajce. a Musím byť toxic na jedného typka chudá. no, oni musia byť akože veľmi toxic. Ja si idem kúpiť aspoň meč troška. Ja viem, že troška... Ako som vylepšil generátor. Ja proste pre tebou flexím, ale ja som minulé pre tebou flexil, lebo si umieral. Áno, Ale- to si zlepšilo, už PvPčko je lepšie. Halo, nejak sa mi to laguje, tak. Už ti PvP ide lepšie, Janel, ti musím uznať, že už nie si taký, akože také dieťa, PvPčkarské, taký kýďak. Už si reálny chlap, čo sa týka PvP. Kamo, taký si pekná osa, tak ti asi poviem, osa. Kto? No si taký toxic jak osa. Kto? Hrozný toxic. Ty Mino, Prečo? toxic jak osa. Neviem, proste si toxic jak osa taký. Jaj, no akože troška chcem poflexiť niekedy v hrách, no. Tak čo s tým budem, no. Toxic, wow. You're super toxic. But I'm toxic, or I wish you the sorrows. Ježiš.
Helma. Cringe. Ja 10 sekúnd. No je taký... Ja Ale viem. čas to vyrobiť. Kamo, typek ide na mid rovno? On skoro ani nezbieral rodovi. OK, ja si beriem full armoru. Mu napíš mím. Fá, ale nepíš. Prank. Si by som mal písať kamo Mimi. What the hell? A neviem, budeme človek, čo bude mať rád mými. Mid plus. Dostávajte mid plus, OK. A dám vám takú challenge. Ak umreme, tak viete, hádajte čo. Ak umreme, budeme musieť skončiť video. Prečo video? No preto, lebo to bude väčšia sranda, vieš. Tak troška risk je zisk. Ak to zase prežijeme, tak sme profici. Aha, to je teammate. No, áno. No ty víš, tiež kamo, toto nič s týmito. Tak, OK, ja idem na mid po diamanty, nie po dia. Počkaj, tam taký typek. ti idem pomôcť. Helma! Tak, Janel akože fú. Fúha. Tak sme úplne v pohode. Halo, on levituje, to je hacker, to je Syria Kari. Počkaj, tak napíš hacker. It's friends died, it's a time. Ježiš, ty si taký krinček, ja už... Ja viem, všetci sme cringe. No, fanúšici nejsú cringe, tí sú profici, že jo? No, pokiaľ nevyzerajú asi, pokiaľ nemajú skin nuba a nehrajú tak jak ja, tak nie sú cringe vôbec. Prečo hrajú tak jak ty, Moss? No lebo ja som noob, troška. No dobré, no tak nie som profík. Au, som skoro umrel. Veď ani ja nie som profík. No ale tak akože už nie si taký, jak proste mím, že proste sú aj takí ľudia, ktorí povedia, aha, čo to tu je? Aký to je červený blok? Láva? A to láva nebude. Skočím do nich, však to bude voda, uf. Sú aj takí ľudia, neboj sa, sú aj takí ľudia. Ja idem vylepšiť tento generátor goldový. No, Takže neboj sa. Ja sa potrebujem dohealovať. Nie na mid, niekto ide k nám, idú fialovi. Ne, bro. Ne, keď ja zničili. Tak to sú osy. To sú vosy. Ty vosy? To sú za video. Miak skončí. No, tak. Mino, zomrel si. No, tak toto bolo také video narýchlo. Keď dáte 10 lajkov, tak natočíme pokračovanie aj s Janelom. Sľubujem na čest, tak čau. Čau. Daj odber a like tiež.